Takže, Maty, Áno. my už sme teda mali jeden rozhovor tak pred 2-3 rokmi. Vlastne vidíš to, no to som si teraz tak spomenul, že v tom Ekota tiež časopise. Dobre, super, ale od tej doby sa to veľa zmenilo, takže... Áno, takže asi by som ťa najprv poprosila, aby si sa teda tak trošku predstavil aj pre tých novších napríklad študentov, ktorí ťa ešte nepoznajú. Dobre, takže moje meno je Matej Drinka, aktuálne pôsobím pod umeleckým menom Matej Drion a venujem sa rapu už kvázi od základnej školy, dajme tomu, že ten 9. ročník to bol taký prelomový, kedy som začal. A teda venujem sa aj rôznemu spektru, akože čo sa týka tejto hudby, ale teda teraz sa zamerávam, že na také skladby, že ktoré majú nejaký význam. Väčšinou teda mi ide o to, aby to bolo umenie a nie aby to bolo iba niečo také, čo si proste človek vypočuje len tak čisto zo strany a chcem proste do toho vnášať tie prvky umenia a myslím si, že to sa teraz aj darí, takže tak. A pre študentov, ktorí ma nepoznajú, tak som momentálne ešte študent obchodnej akadémie, teda som v 5. triede, takže už za chvíľu končím. Dobre, ďakujem. Takže veľa ľudí ťa teda poznalo pod tvojim pseudonymom Maty Off. Prečo si sa teda rozhodol pre takúto teda zmenu? Zmeniť si to umelecké meno? To je dobrá otázka, pretože je tam fakt viacero faktorov, prečo som sa takto rozhodol. Zajednak asi tým najviac vplyvným faktorom bolo aj to, že Maty Off pôsobilo strašne tak neprofesionálne a to off malo mať význam ako official, teda že to nejaká verejná oficiálna vec a to mnohí ľudia nepochopili, čo som bol aj tak trošku akože za to nerád, ale keď sa na to takto teraz spätne pozriem, tak je to niečo, čo udalo ten smer mojej kariéry. Takže ja to beriem tak, že to proste bolo niečo, čo bolo so mnou späté a asi aj navždy bude. Ale tak čo aj ďalší význam je aj z hľadiska distribúcie, keďže ako Maty Off, to teraz aj inak sa mi to nepáčilo, ak to vyzeralo na Apple Music a takto, tak som sa rozhodol, že to proste zmeníme a tak som sa premenoval na Maty, iba čisto Maty. A Maty sa volám pretože to je vlastne niečo, čo mi od mala hovorí tak moja mama. A vlastne je to také niečo so mnou späté, že už úplne od detstva, tak som si povedal, že to proste musí byť ono. Že aby to malo pre mňa nejaký zmysel to meno, tak to je proste Maty. A teda som sa premenoval iba čisto na Maty a následne už mi Apple Music zakázalo distribúciu skladieb pod týmto menom, že už je veľa fakt men, ktoré sú akože Maty. Tak som sa rozhodol sa premenovať a teraz teda som pod názvom Matej Drion, dúfam, že už posledným názvom. A Drion vlastne znamená moje priezvisko plus po grécky Aion, čo znamená večný, takže je to ďalší širší význam. Dobre, ďakujem. Ty si mi teda zodpovedala aj druhú otázku, že čo ťa inšpirovalo teda pri výbere tohoto mena? Aha, no tak úplne, no však áno, takže inšpirovalo mňa proste to, že chcel som, aby všetko, čo ja robím v rámci hudby, malo zmysel, malo nejaký ten duch umenia. Chcem proste, aby to nebolo iba hudba. Chcem vždycky potom poslucháčovi, aby tú hudbu počúval so zámerom sa zabaviť, uvoľniť sa, proste, aby ten človek mu zabudol na všetky problémy, čo sa týka stresu, čo sa týka školy, alebo aj politiky, alebo aj celkoho sveta. Proste nech tie problémy odhodí a zamerá sa iba na tú hudbu a zameria sa proste do toho vlastného sveta, sa k tým ponorí a tým pádom užíva si vlastne tie chvíle o to viac. No a vlastne áno, aj to, že som urobil tento umelecký krok, smerovalo len k tomu, aby som vlastne podtónil to, čo vlastne vravím, že aby teda tá hudba bolo vždy niečo viac ako len hudba. Dobre. Ty si teda vyšiel s novým tracklistom Much Love Off a na tvojom poste na Instagrame si teda písal, že je zložený zo viacerých skladieb, ktoré si mal akože v šuplíku. Čo ťa viedlo akože pre výber práve týchto konkrétnych skladieb? No, tento mixtape vlastne sa vydal aj kvôli tomu, že boli blížiace sa koncerty, ktoré som mal v pláne, ale vyšlo to aj kvôli tomu, že zajnak som bol nahnevaný na seba, že toľko nevydávam a myslím si, že by sa to akože malo postupne dávať. A keď som si tak všimol tie skladby, ktoré som už tam mal, niektoré skladby majú 2 roky, takže majú už fakt, že dosť času na to, aby som ich už dal von a to tak aj stalo. No a výber skladieb bol taký, že bolo to proste iba takto hodené, chápeš, na poličke v šuflíku, ako to nazveme, a teda som si povedal, že OK, poďme s tým von, že každá skladba má nejaké posolstvo
a chcem proste, aby to malo nejaký zmysel. Ale v tom období ešte neboli tracky, ako je príbehy Late Hunter a Skiafos, takže vlastne to Much Love Off sa doplnilo až týmito trackmi, pretože oni udali vlastne ten smer, prečo sa to je volá Much Love Off. Takže asi toľko, že k tomu, takže neviem, ako sú na ďalšie otázky, nechcem to prezradzať dopredu, takže... Áno. Dobre, aby som teda nadviazala na ten Skiafos, na tú skladbu, tak na Spotify sa to zdá byť teda najpočúvanejšia skladba. Ale mňa by skôr zaujímalo, že ktorá je tvoja taká najobľúbenejšia, alebo ku ktorej máš akože taký najväčší citový vzťah. No, dobrá otázka. Ja každú skladbu ja vnímam ako moju osobnú, ako je to niečo personálne voči mne, ale taká, čo má k nej najväčší vzťah, no to som sa takto asi aj nezamýšľal. Ako vravím, každá skladba má niečo do seba, ale určite to bude jedna z tých viacej citlivejších skladieb pre moju osobnosť a to bude teda ten Fucked Up, určite, a Skiafos a príbehy. Akože tieto tri by som tak akože menoval, že sú také najviac osobné, čo sa týka aj nejakej jednej témy a tým pádom beriem to ako osobné, že niečo, kde som prejavil najviac tej pocity a emócie. Takže tieto skladby určite by som tam dal. Takže čo som si všimla, tak tento tracklist je vlastne jeden z tvojich takých prvých väčších projektov. Doteraz si vydával väčšinou akože... Áno. No mixtape, hej, mixtape. dobre. Áno. Doteraz si vydával väčšinou akože iba samostatné skladby. A ako teda plánuješ tento projekt odreprezentovať? Plánuješ nejaké koncerty a také? Plánujú sa áno aj koncerty samozrejme, ale najskôr teda prezentácia bola stanovená iba čisto na tých médiách a chcel som to nechať teraz poslucháčom, nech si to napočúvajú a nech si to oni vyhodnotia. Áno, mixtape má zatiaľ úspech, za čo som veľmi vďačný, že to tak aj je, pretože myslím si, že takú pozornosť, akú to má, si to naozaj zaslúži. A teda áno, plánujeme nejaký koncert, vlastne teraz už najbližší, čo máme takto potvrdený, bude v Hlbokom 14.2. ako predskokan Elenovi Murinovi, takže to bude akože ďalší koncert. Sú aj ďalšie na pláne samozrejme, ale momentálne o tom nemôžem ešte viacej hovoriť, takže je to zatiaľ tajné, ale určite čoskoro už sa dozviete viacej. Ale tak uvidíme, akože samozrejme chceme to nejak prezentovať a chceme to šíriť ďalej do sveta, takže to je naším cieľom. Dobre. A aké ďalšie plány máš teda do budúcna, čo sa týka teda tvojej kariéry? Nejaký možno album? Akože je to všetko v pláne, áno. Áno, plánujeme taktiež aj obnoviť viacej Digno tvorbu, kde som vlastne ja a môj brat ako kapela rapová. A taktiež plánujeme aj teda ďalej nahrávať tie skladby a uvidíme, akože určite by som chcel vydať aj album niekedy, ale ten album vyjde až keď to budem fakt cítiť, pretože chcem, aby ten album mal jednotnú tému, aby sa to nieslo v nejakom duchu a tým pádom to chce strašnú dávku vlastne zamyslenia sa procesu tvorby a aj samotnej tej práce, takže budem na to makať, čak ja vlastne od toho mixtapeu, ako som ho vydal, tak stále makám na tej hudbe a uvidíme, akože ja dúfam, že to vyjde čoskoro. Momentálne, ale samozrejme nič nové není nahrané, ale všetko je akože zapísané, ak sa povie v textoch, takže uvidíme, čo bude ďalej. Koncerty tiež, takže uvidíme, či sa to vydarí tak, ako sa má. Dobre, ďakujem. A vo viacerých skladbách máš teda nejakého hostia. Ako sa ti s nimi pracovalo? Pozval by si ich možno akože ešte niekedy na nejakú ďalšiu tvorbu? No, určite áno, pretože každý jeden z tých interpretov tam priniesol na ten mixtape niečo, čo tam chýbalo. Máme tam chalanov, ktorý jeden je z Prahy a druhý je z Brna, Only One a Light. Vlastne títo chalani sú talentovaní, majú fakt, že svoj flow, majú svoj štýl. A to je vlastne niečo, čo ten album, teda respektíve mixtape potreboval. A následne tam sú samozrejme chalani od nás, jak je Marzo, Raf Zodiac, Dane Degenerate vlastne už ľudia poznajú skladby každý deň. Takže som si povedal, že to tam jasné, že musí označiť. Každý jeden z nich proste, to už je skôr viac menej taký rodinný prístup k ním, že proste chcem, aby oni boli na tom mixtape, lebo proste sú určite niečo viacej pre mňa ako iba umelci. A myslím tým aj osobne, že oni sú proste kvázi jedni z najbližších.
čo sa týka tejto hudobnej branže, takže určite som chcel, aby aj tam oni boli. No a potom tu máme rastúce hviezdy, dúfam, jak je Matúš Slaný a Klára Žáková. Ja dúfam, že oni budú vo svojej tvorbe pokračovať aj naďalej a že stále s nimi budem spolupracovať. Samozrejme dbám na to, aby vydávali a aby nahrávali skladby, ale samozrejme to už je na nich to rozhodnutie, ako talent majú obidvaja a ja budem iba rád, keby si náhodou na mňa spomenú, keď budú slávnejší a teda, ale samozrejme nejde o to, chcem, aby oni svoj talent zúročili, pretože naozaj na to majú a ja si myslím, že keď pôjdu takto naďalej, ako idú naše skladby hore, tak ja si myslím, že určite ako majú šancu preraziť. Dobre, super. Máš nejaký vzkaz pre čitateľov, respektíve posluchateľov? Určite taký, že nech dajú šancu aj niečomu novému a tým myslím aj tomu môjmu mixtapeu. Vieme, že tu ľudia na Slovensku sú veľmi stereotypní voči žánrom. Keď už si niekto počúva jedného interpreta, tak už väčšinou akože nedáva tomu priestor druhému, ale myslím si, že keď budete skúšať niečo nové, rozšíria sa vám vaše obzory aj v rámci tejto hudby. Takže tak, a ak už budete počúvať tento mixtape, tak berte na vedomie to, že každá skladba má nejaký zmysel, má nejaký význam, takže je to dôležité, aby ste sa nad tým zamysleli, skúsiť sa do toho cítiť a naozaj ak jeden aspoň ten človek proste si povie, že táto skladba je fakt dobrá, tak to pre mňa má zmysel, pretože ja to robím najmä pre ľudí. Nemám z toho momentálne žiadny zárobok, takže je to pre mňa niečo, že ja sa z toho vypíšem, oni to počúvajú a ich to baví, keď ich to baví, tak to je vlastne ten úplný goal, čo chcem proste tým docieliť. A tak, a ešte by som nadviazal na odkaz každý deň, že treba si vychutnávať každý deň, ako by bol posledný a ja dúfam, že moja hudba vám k tomu bude len pomáhať. Dobre, ja ďakujem. Bude to z mojej strany asi všetko. Ďakujem ti teda aj zo strany akože redakčnej rady a prajeme ti teda aj v kariére, aj v živote len to najlepšie. Ďakujem aj ja za tento rozhovor a pozdravujem všetkých poslucháčov a všetkých čitateľov redakčnej rady, časopisu Eko a teda dúfam, že tiež to pôjde iba napredovať. Ďakujem.